Veď na kúku, ale vypadnem aj ja asi od neho. Kokot jebaný. Ja sa zretnem. Teraz si ma budem musieť resovať zase, kurva. Odkýď ňou výpad po berte, ide po mne teraz. Moje slovy mu urobil. Veľký damage má s tým oným right clickom, ty lepší clickom. Je stále po mne. A vieš, na hardcore sa to asi bude dať hrať. Presni ho. Budem veľa umierať, to sa im bude páčiť. Alebo aj nie. Tak je po tebe, tak retujem ja. Ona sa oživí sama, ona je sebestačná žena. Hej, čo je checkpoint je tu inak? Feminizmus proste funguje v CCO. Zabijeme ho raz. No a tento dobre, tak okolo toho sú pobehaj. A kde máme tretieho parťaka? Kokot, ale strašne ma... Oko z tohoto som Že one-shotol. som išiel preč, ale Wow. akože dojebaný som bol život. Ja neviem, či je dobré utekať okolo toho, lebo... To čo sa mi stalo? Ja šoférujem, ja som na bicykli, vidíš to? Čo, vidíte ma? Nevidíte. Ja som bugnutý, ja tu len chodím jak cyklista. Čo ti jebe? Typek... Cyklista. Ja normálne, on bicykluje s nohami. Čo ti jebe? Vidím to, hej. No máma sumol, ty. Dobrá, ide po vás. Ja som buk. No jebne, typek... Vy sa tu biete, typek si to bicykluje. Nechaj sa zabiť. Retujem ťa, Darko, si retujem. Ďakujem pekne. Počkej, to som si